Ahojte priatelia, vítajte na YouTube kanáli Androidbox.sk. V dnešnej recenzii sa pozrieme na výborný Google TV Box Thomson 240G s podporou Dolby Atmos, HDR 10 a tak ďalej a tak ďalej. Tak poďme rýchlo na to. Tak poďme najprv na unboxing, súčasťou balenia je samozrejme Bluetooth diaľkový ovládač s podporou numerických tlačidiel, podpora hlasového ovládania. Máme tu 4 tlačidlá pre rýchle spustenie, YouTube, Netflix, Prime Video a Disney+. Poďme na samotný Google TV Box, máme tu dvojice USB portov 2.0, ďalšia strana vstup pre 100 megabitový LAN, výstup HDMI, no a výstup SPDIF, podpora Dolby Atmos, HDR 10 a tak ďalej a tak ďalej. Tak súčasťou balenia je samozrejme HDMI kábel a samotné napájanie. Tak unboxing máme za sebou, tak poďme teraz sa trošku pozrieť na špecifikáciu. Takže máme tu procesor Amlogic o takte 2,0 GHz štvorjadro, RAM 2 GB, uložisko 8 GB, čo je tak trošku škoda, uvítal by som už 16 GB, Wi-Fi 2,4 a 5 GHz, 2x USB, Bluetooth 5.0, kodeky AV1, Dolby Atmos, AFR-ko, HDR 10, no a samozrejme plná podpora Netflixu, čiže sa jedná o certifikovaný Google TV Box, čo je super. Tak poďme teraz rýchlo do menu a pozrime sa na nejaké aplikácie. Takže sme hlavnom menu, máme tu takýto moderný Google TV systém. Malá rada na začiatok, určite si stiahnite apku, ktorá sa volá Site Apps, ktorá nám zobrazí napríklad aj skryté aplikácie, v našom prípade Google Play obchod. Tak poďme teraz na nejaké streamovacie služby. Skúšal som samozrejme Netflix, Max, Apple TV, Disney Plus a tak ďalej a tak ďalej. Všetky fungovali na výbornú. Niekto mi raz napísal, že 2 GB RAM je skutočne málo. Je to veľký omyl. Google TV systém v spolupráci s procesorom Amlogic a 2 GB RAM funguje výborne a prehrávanie 4K obsahu je bezproblémové. Takže asi tak. Takže to boli streamovacie služby. Poďme teraz na IPTV televízie. Takže skúšal som všetky IPTV televízie, ktoré vidíte na ploche, čiže Antix Suite, Bluetooth TV, Hulu, Skylink, Touch TV a tak ďalej a tak ďalej. Výhodou tohto Google TV Boxu je, že obsahuje diaľkový ovládač s numerickými tlačidlami, takže si prepnete TV stanicu rýchlo a svižne. Takže poďme teraz na Wi-Fi signál. Škoda, že tento Google TV Box neobsahuje 1 gigabitový LAN. Máme tu iba 100 mega. Myslím si však, že to absolútne nevadí. Máme tu Wi-Fi 5 GHz, čiže rýchlosť Wi-Fi je dostačujúca na prehrávanie 4K obsahu. Čo sa týka 4K, tak prehrával som YouTube, prehrával som IDA, prehrávači Kodi alebo vo VLCčku. Výhodou je, že aj tento Google TV Box obsahuje funkciu AFR alebo v preklade prispôsobenie snímkovej frekvencii obrazu. Takže čo sa týka prehrávania videa, no, v tomto Google TV Boxe to nie je žiaden problém. Takže poďme do nastavení, maximálne rozlíšenie 4K pri 60 Hz. Ako som spomínal, obsahuje tú funkciu prispôsobenie snímkovej frekvencii obsahu. Z takých funkcií, či už audio alebo video, tak obsahuje to Dolby Atmos, máme tu HDR 10, bohužiaľ nepodporuje to Dolby Vision, čo je škoda. Tak skúšal som rôzne aplikácie, napríklad obyčajný webový prehliadač,
ktorý má jednoduchý názov browser. Škoda, že Google TV nepodporuje takýchto Android TV alebo Google TV krabičkách svoj vlastný prehľadač Chrome, čo je obrovská škoda. Ja osobne používam tento browser, je výborný, rolovanie je výborné a takisto aj podpora rôznych kodekov. Výhodou tohto Google TV boxu že sa môžete prihlásiť aj rôznymi Google TV účtami, či už váš manželkin, alebo môžete vytvoriť detský profil. Tak skúšal som aj kódy prehrávať, rôzne pluginy, skúšal som prehrávanie z NASu, z USB portu a tak ďalej, a tak ďalej. Skutočne tento Google TV box je výborne vyladený, svižný, má podporu, je certifikovaný a má podporu od Google. Pozrieme sa do AIDA 64, ako som spomínal, máme tu 2 GB RAM a 8 GB úložisko. Procesor také 2,0 GHz Amlogic, grafika MaliG31, Android TV 12 s nadstavbou Google TV. S kodekou, ako som spomínal, máme tu Dolby Atmos, HDR 10, samozrejme kodek AV1. Tak, to je asi tak všetko z tejto recenzie, tak či by som si kúpil tento Google TV box, tak určite áno, pozerám na cenovku, že cenovka je trošku také vysoká na moje pomery, či už na slovenských alebo českých e-shopoch, 75€, no neviem. Máme tu konkurenciu, napríklad Nokia 8000 alebo Strong, tie majú už na niektorých e-shopoch nižšie cenovky, majú tam väčšie úložisko alebo lepší procesor. Tak poďme na plusy a minusy. Amlogic procesor, výborný a svižný chod, podpora Chromecastu, Bluetooth 5.0, podpora AFR-ka a tak ďalej a tak ďalej. Medzi minusy by som určite zaradil iba 100 megabitový LAN a tiež to nepodporuje Dolby Vision a niektoré kodeky, ktoré ak nie ste náročný užívateľ, tak vám nebudú vadiť. Takže Thomson 240G je výborná Google TV mašina s určitými kompromismi, ale s podporou AFR-ka túto funkciu nemá. Nemajú niektoré Android alebo Google TV krabičky. No a ak ste fanúšikmi videa a chcete plynulý chod bez nejakých kompromisov, tak Thomson je tá pravá voľba. Tak to je asi tak všetko z dnešnej recenzie. Majte sa krásne, no a ja sa teším na ďalšiu video recenziu. Tak čau.